Tak som strašne šťastný, že som dosiahol takýto úspech a že som hral v tom mužstve takú dôležitú úlohu a že som prispel nejakými dobrými výkonmi k tomu, že sme sa tam dostali a dúfam, že teraz to užijeme a potom užijeme si dovolenky a vrátime sa a budeme robiť všetko preto, aby sme našich fanúšikov tešili v ďalšej sezóne a minim aj v Európe. Ešte som nehral tak nejako zápas Európskej ligy, raz som nastúpil si zo Slovanu, ale to bolo na cennom čase a myslím si, že mi to veľa dá a dúfam, že tam niečo aj uhráme, že tam nepôjdeme len tak a že aj za tie fanúšikov, čo nám fandia celú sezónu a ako s nami chodia na každý zápas, že im nejako sa budeme snažiť ich potešiť a splatiť im to, že jak nám fandia.